Takže čaute ľudia u dnešného videa. A dneska tu máme ďalšiu hru z Robloxu. Vlastne v tejto hre sa robí to, že vlastne si budujete mesto a zarábate peniaze. Vylepšujete si rakety, ktoré posielate na iných. Ale musíte aj vylepšovať svoje protiobranné proste veže, ktoré vám pomôžu v tom, aby vám nepadali bomby na vaše mesto. Ja som túto hru už hral. No a mám tu celkom slabé veci, ale dneska sa pokúsime toto celé rozšíriť čo na max, čo najviac na max. Takže môžeme ísť na to. Mám už 756 000. Idem si zobrať peniaze. Tak to som celkom dosť na farmu. Kúpime si autokolekt. Ešte kúsok vylepšíme. Tak, skúsime na takého poslať bombu. Ešte predtým, ako ju pošleme, vylepšíme. Dobre, ideme poslať. Na koho? Nie, tam som to nechcel poslať. No nič, to som poslal úplne mimo. To nikde nedopadne. Aj tak by mi ho zničil, takže nič. A mám ide strieľať asi. Či kto na mňa strieľa? Joj! Tak asi to bolo on. Nevidel som to. Nie, on mi zničil obidve bomby. No tak to teda nie. Joj, vlastne si môžem expandovať. Som zabudol. Už mám lode. Čo mi padne? Dobre, takže najprv si ju asi vylepším. Dobre. A môžeme ju dať. Fúha. Toto. Dúfam, že tam nikto nebude. Kto zase na mňa strieľa? Nie moje mesto. Kto zase strieľa? Zase ďalšiu. On mi chce zničiť všetko. No nič. A toto je moje. Jej. Asi si teraz idem kúpiť farmu. To mi pomôže. Kto zase strieľa? Aha. Prečo mám takú slabú obranu veci? Aha. Ja by som si asi rád vylepšil tú obranu. Tak, mne to nie. Kto zase? No, jasné, že on. Počkej, dajte to. Yes, tá obrana už funguje. Dobre. Teraz si pošli. Koľko má tých bomb? Yes, dobre, mám to. V tohto mi bude celkom dosť zarábať. No tak, nič. Toto je easy win. Teraz budem zarábať strašne. Ešte toto si kúpime. Už zarábam 387 000 za sekundu, ale to s týmto. Len toto je strašne drahé. Kto zase na mňa strieľa, typujem? Stíhačky. Ja sa nemám ako brániť proti stíhačkám. Zničíme mi toto. A to mi nevadí. Aj tak mi nezničil. Asi by som troška vylepšil tieto. Aha, toto ešte. Yes! Máme letisko! Ideme na to. Kúpime jeden hangár, druhý hangár, a tretí nemáme. Aspoň máme stíhačky. Kúpime ešte pár hangár. Iba toľko to? Aha, to pôjde asi na Rabbit. Vylepšíme.
No nič, nemám veľmi peňazí veľa. A ináč chcel som sa vás ospravedlniť, že som dlho netočil, pretože som bola aj na tábore, aj proste celkom ďaleko. Proste som veľa cestoval. A ďalší týždeň budem celkom dosť cestovať, takže na ďalší týždeň tu vôbec nebudem, takže nebudem veľmi točiť. Takže prepáčte, že veľmi netočím teraz cez prázdniny. Ale asi cez pracovné týždne budem točiť asi piatky na 100% každý piatok. A potom možno ešte niektoré iné dni. Ale viac sa mi toho nebude dať točiť, pretože bude škola. No vlastne môžem točiť. Uvidím. Kto? Nehovor mi, že on zastrel. On si vylepšil raketu. No počkaj. To si robíš srandu. On je hrozný, kamo. Tak na ňo pôjdem instantne. Yes, dobre. Aspoň toto je lepšie. A ideme na ňo. Ideme na ňo. Poď. A ideme. Mám to. Dobre, zničil som bombu. Idem na ňo lanchnúť bombu. Aha, on mi to zničil, tak nič. Yes, a ideme na neho bež. Ideme na neho. $20 miliónov potrebujem. Joj, počkaj, dáko mi tu seklo. No dobre, takže z tohto bude určite taký aj ďalší diel. A tak sa s vami budem dneska lúčiť už. A tak, čaute.